Sněží nám tu. Vločky nás rozesedujú. No dobre. Kámo. Pekne. To je ono. Výborne. Ó, krása. Oj. Jú, tam ťa pekne podvihlo. Už sa valím. Ja mám dosť dobrú výšku, idem asi do bielého. Vyhodím vám kľúče.
Здравствуйте. Начинал ты штарн буби, але супер. Ну, сейчас все. Ну, красный, это у меня не